Krajské riaditeľstvo policajného zboru v Prešove obvinila trojicu mužov a následne ich poslala do cely predbežného zaistenia, kde trávili celkovo až 76 hodín. Prešovský okresný vyšetrovateľ na základe dôkaznej situácie vzniesol obvinenie zo zločinu obmedzovania osobnej slobody, ako aj z trestného činu ublíženia na zdraví trom mužom vo veku 45, 28 a 25 rokov. Dôvodom malo byť to, že za ženou jedného z obvinených chodil práve napadnutý mladý muž, s ktorou mal údajne dlhodobo udržiavať intimný styk. Obvinený 25-ročného muža z okresu Prešov násilím vytiahli z domu, osobným autom ho previezli do iného domu. Trojica agresorov mladíka uniesla až do obce Červenica a následne ho obmedzila na osobnej slobode. Zviazali mu ruky lanom, prinútili ho kľaknúť a udierali ho do celého tela. Všetkých troch obvinených z obzvlášť závažného trestného činu obmedzovania osobnej slobody dnes priviezla polícia z CPZ-ky, v ktorej trávili až 76 hodín tu pred sudcu okresného súdu v Prešove. Zviazali ste ho lanom? Nie. Čo hovoríte na obvinenie? Nie, nie je to pravda, čo on rozpráva. Prečo vás potom obvinili? On sú na nás naštvaní. Viete o tom, že vám hrozí až 8-ročné väzenie? To on trebal toto, on toto zrobil. Nie ja. Je to pravda, že ste ho zviazali lanom? Nie, nie to pravda. Neurobil som nič, nič som neurobil. Prečo vás teda obvinil, keď ste to neurobili? Prosím vás. Zhruba po hodine pojednávania sa všetci traja obvinení dozvedeli, že už domov z pojednávacej miestnosti nepôjdu. Jeden z obvinených dokonca ponúkol ako záruku písomný sľub a kauciu, ktoré sudca neprijal. Dnes bol akceptovaný návrh pána prokurátora na väzobné trestné stíhanie dôvody väzby kolúznej a preventívnej väzby, teda pokračovacej. My sme dávali alternatívy dohľadom prebežného mediačného úradníka nahradiť tento dôvod väzby dokonca kauciou, písomným sľubom a obmedzeniami uloženými teda podľa rozhodnutia súdu. Našej požiadavke nebolo vyhovené. Sudca pre prípravné konanie v Prešove poslal trojlístok rovno za mreže, kde budú väzobne stíhaní. Obvinení pre zločin obmedzovania osobnej slobody v súbehu s prečinom ublíženie na zdraví boli sudcom pre prípravné konanie okresného súdu Prešov zatý do tzv. Kolúznej a preventívnej väzby. Súd neprijal písomný sľub obvinených ako ani náhradu probačným a mediačným úradníkom ako náhradu väzby a zároveň v prípade jedného z obvinených súd neprijal ponúknutú peňažnú záruku. Rozhodnutie okresného súdu Prešov nie je právoplatné. Obvinení podali sťažnosť a vo veci tak rozhodne krajský súd. Ak sa obvineným mužom preukáže vina, hrozí im až 8-ročný pobyt za mrežami. Z Prešova, redakcia spravodajstva a Erik Hilar Lakatošovie pre TV.